Justina. Prestieraj. Čerpaj. Papajme. Šošovicová. Zahustená samozrejme. Pečená kačica. Papajme. Výborný jelení guláš. So zemlovou kredlou. A my papajme. Papajme. Úspeninku, jaterničku, klobásačku. Nechcú jesť! Výborné. Brinzové halušky. Úžasné pyrohy, tvaroh, lekvár, navrch mak a orechy. Debíl, kefír. Je ti zle? Musíš to zapiť kefírom. Najsilnejší žalúdok. Skutočný, posledný, najsilnejší žalúdok.